mňa veľkým potešením aj pre lekárov nášho oddelenia, že môžeme pracovať na takomto kvalitnom sonografickom prístroji. Neznamená to, že sme predtým nepracovali na kvalitnom, máme sonografický prístroj, ktorý už 12 rokov starý a keď bol zakúpovaný, tiež bol na úrovni špičkovej, ale za tých 12 rokov sa ten vývoj v sonografickej diagnostike tak posunul, že sú tu umožnené už nové technológie a sme radi, že v tomto prístroje sú zakomponované tieto nové technológie a že sa ozaj zakúpil špičkový prístroj. Volá sa MyLab Twice, talianskeho výrobcu firmy SAOT. Možno pre vás, ako to meno nič nehovorí, ale chcem povedať, že firma SAOT patrí vo svete k lídrom v sonografickém diagnostike, svetovým lídrom, ktorí začínali napríklad, boli prví vo svete, ktorí začínali s používaním kontrastnej matky pri ultrazvukových vyšetreniach a tento prístroj je výnimočný aj tým, že umožňuje s minimálnym množstvom kontrastnej matky veľmi kvalitne zobraziť prekrvenie nádorov a tým prispieť lepšej diagnostike, ale tak celkovo vidíte na tom monitore, že je tam vyšetrovaná pečeň pacienta. Tu asi vpredu je sonda priložená na pacienta, to je predná časť pečene, zadná. Vidíme, že ten ultrazvukový už krásne zobrazuje celú pečeň relatívne hrubého pacienta až po bránicu, tu už sú pľúca, áno, všetko krásne zobrazené a navyše je možné k tomu ďalšie vyšetrenie doplniť, dopplerovské vyšetrenie. Tu vidíme farebným dopplerom znázornené cievy. V tejto časti priteká krv, tu odteká, čiže vlastne to je spojenie, patologické spojenie medzi arteriálnym a portálovenóznym systémom, že takto krásne sa to dá. Aké sú tie také typické diagnózy alebo pacienti, s akými problémami budú chodiť na... Dneska k nám pacienti chodia od neurologických ťažkostí cez nádorové ochorenia, cez poranenia po úrazoch, cez aj s drobnými, napríklad nejaké drobné na koži, keď sú nejaké drobné lézie a tento prístroj je výnimočný tým, že má veľmi vysoký rozsah zobrazenia. Dokumentujem to tým, že tie sondy, ktoré sú pripojené, majú frekvenčný rozsah od 1 MHz do 18 MHz. Ten starší prístroj má od 3 MHz do 8, čiže tu vidíme enormne omno detail tým, že keď je vyššia frekvencia, tak je možné čo najdrobnejšie detaily zobraziť a zase tá nižšia frekvencia dole umožňuje hlboký prenik toho ultrazvuku u obéznych pacientov a zobraziť aj hlboké štruktúry, čo je v sonografickej diagnostike často problém, že príde pacient, ktorý je tak hrubý, že ten ultrazvuk neprejde cez neho, celé nedokážeme od seba vyšetriť. Tento prístroj o mnoho lepšie preniká, čiže to je ďalší enormný prístroj. Potom ja by som chcel povedať aj to, že sme veľmi radi, že je tu ten druhý sonografický prístroj, nový, lepší, lebo my sme svojou kapacitou nestačili na počty, aké sú požadované. Jak som spomínal, tie indikácie sú veľmi široké, tie požiadavky na tie sonografické vyšetrenia sú veľmi veľké, takže u nás pacienti mali pomerne dlhé čakacie doby a niektoré vyšetrenia aj niekoľko mesiacov. Tak tu budeme môcť robiť na dvojstrojov, lebo tam ten tiež je funkčný na tej nižšej úrovni, ale je možné z nich vyšetrovať, takže budeme môcť rapidne znížiť čakaciu, skrátiť čakaciu dobu na vyšetrenie. Spomínal som tu výnimočnú novú technológiu použitia kontrastnej matky pri ultrazvukových vyšetrení. Tento prístroj to umožňuje. Potom ďalšia taká modalita, ktorá je zakomponovaná v tomto prístroje, ktorá je výnimočná, ktorá je aj drahá. V podstate sa vo svete ešte len začína, je to elastosonografia, to znamená, my tlakom sondy na pacienta dokážeme produkovať také tlakové vlny v tom orgáne a počas vyšetrenia dokáže sa zobraziť, aká je vlastne tvrdosť tých orgánov. A tým pádom môžeme odlišiť, či je to cystá, alebo dajme tomu tvrdý nádor, rakovina.